se velmi omlouvám. V tuto chvíli rozhodně ještě ne. To škoda. Času máme velmi málo. Vzhledem k tomu, že program je jasný, tak mi dovolte jenom, abych velmi stručně Ivetu přivítal. Já jsem měl to potěšení se s ní setkat pracovně a kolegiálně už koncem 80. let, kdy pracovala na půdě Akademie Slovenské akademie věd. Poté jsme po listopadu 1989 spolupracovali na analýze vývoje slovenské politiky, slovenské sociální politiky ve srovnání se sociální politikou českou. Byli jsme v kontaktu už počátkem 90. let, kdy patřila k těm vedoucím osobnostem veřejnosti proti násiliu v Bratislavě a posléze zakládala a posilovala sociální vědy na Slovensku v různých pozicích a funkcích, ať už v Akademii věd nebo v neziskovém sektoru, tak, aby lépe odpovídali potřebám dnešního Slovenska. Kromě té publikace, kterou jsme vydali v Karolínu koncem 90. let společně a která se zabývá vývojem sociální politiky v Čechách a na Slovensku, Iveta vydala monografii Křížné cesty sociálního poznání, Zdravie, práce a důchodok, Víme, co odmětáme a víme, co chceme a několik dalších publikací. Dnes je tady tedy poprvé ve vrcholné politické funkci a já jsem upřímně řečeno velmi rád, že je to právě ona, která je první představitelkou ženského plemene v takové vysoké pozici na Slovensku. Řekl bych, že v tuto chvíli máme Slováku co závidět. A já bych teď rovnou přešel k těm třem tematickým okruhům. Naše diskuse je nazvána Slovensko očami jeho premiérky. A poněvadž Ivetu už skutečně znám poměrně dlouho a vím, že si nenechá do toho, co chce říct a co řekne příliš mluvit, tak i v tuto chvíli prostě předávám slovo. Máte tam aj druhý. To tie dve republiky, akože, chápete. Príjemný dobrý deň želám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Divadlo vždy na úvod oznamujú, že poprosíme publikum, aby si vyplo mobily. Ďakujem, dúfam, že to nebolo môj. Ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať. My sme boli zvyknutí vždy s pánom profesorom, s Martinom, že väčšinou, keď povedal prvú vetu, ja som hneď namietala a platilo to aj opačne a z tej diskusie sa rodili dobré projekty. Dobré projekty. Diskusia, dialog je asi základný nástroj a podmienka toho, aby sme nachádzali riešenia na naliehavé a veľmi, veľmi ťažké otázky. Takže ak dovolíte najprv krátky taký kontext, kde sa všetci spoločne nachádzame. A prosím ťa, už mi nehovor plemeno. Lebo ja ti tiež pozdravujem. No. Možno som zámerne odľahčila, lebo ten kontext nie len naše krajiny, Česká republika, Slovenská republika, sa nachádzame vo veľmi ťaživej hlbokej kríze. Dovolím si ju prirovnať ku kríze 30. rokov minulého storočia. Je množstvo ekonomov, ktorí dokonca tvrdia, že je oveľa vážnejšia. Čo sa vlastne k nám premietlo? Začalo to krízou finančnou, pretavilo sa veľmi rýchlo do krízy ekonomickej
a tá má podobu veľmi reálnej dlhovej krízy. Všetci ex post pátrajú, čo sa stalo, kde sú príčiny. Ak dobre nestanovíme príčiny, nevieme nasadiť liečbu, správnu liečbu. A tak sa vedie diskusia pomaly čtvrtý rok. Kde bol ten spúšťací mechanizmus? Čo to spustilo? Naozaj len Bretton Woodovský model? Naozaj len správanie sa bank, ktoré požičiavali i tam, kde bolo zrejmé, že splátky nebudú možné? Alebo aj k tomuto všetkému jednoducho život na neúnosne vysokú sociálnu hypotéku? Že sme si dopriali viac, ako sme boli schopní reálne vyprodukovať, že nastal jednoducho zlom, priam priepasť medzi na jednej strane ekonomickou realitou a na druhej strane politickými sľubmi a očakávaniami občanov. Tá priepasť je hlboká a ako spieva Hanička Hegerová, dva brehy môže spojiť most, ale záplata je len lepšia diera. Preto hľadanie riešení musí byť systémové a musí odpovedať na základné pravidlá fungovania ekonomického a sociálneho systému. A tak opäť tu máme hodnotové otázky. Čo je spravodlivé? Čo je sociálne spravodlivé? Čo je solidarita? A čo je privilegium? Čo je nepravá solidarita? A dovolím si povedať, že máme na stole ešte zásadnejšiu otázku. Čo je demokratické? Kam sa posunul demokratický systém? Modely podoby tzv. Formalizovanej demokracie. Či už hovoríme o Ruskej federácii alebo o Maďarskej republike. Rozmáhajúci sa tento model. Kde je občan v týchto úvahách, ak sformalizujeme demokratické princípy a procesy? Všetko sme splnili, boli voľby, až na to, že nerozhodujeme podľa potrieb, podľa záujmov, podľa mandátu, ktorý sme od občanov po voľbách získali a dostali. Európa sa hrdí tým základom, že postavila tú súnáležitosť na troch takých princípoch. Tolerancia, spravodlivosť, teda demokracia a solidarita. Tak sa k ním vráťme, že ako im správne rozumieť. Máme 21. storočie. Po našom rozdelení sa sme opäť spolu ako členské krajiny Európskej únie. A Európska únia sa snaží naštartovať opäť svoju silu, naštartovať ekonomický rast, zamestnanosť, tvorbu pracovných miest. A do toho sa informujeme, aké máme dlhy, aké máme deficity. A vytvárame akýsi rezervoár, keď už nikto iný nechce požičať, tak si navzájom z tých dlhov skúšame požičiavať. Pokiaľ to vedie k stabilizácii Európy, Európskej únie a eurozóny, je to správny postup. Pokiaľ to však nevedie k stabilizácii,
eurozóny a Evropské unie, tak je to cesta do záhuby. Každá krajina, a to je nám všetkým jasné, musí, tak jako občan by mal začať sebavedomo od seba, každá krajina musí začať sebavedomo od seba. Preto prijíma tzv. Národné programy reformy. Obnáša to krok číslo 1, znie to tak jednoducho, na prvé počutie, ale pre občana úplne nepochopiteľne. Konsolidácia verejných financií. Teda znižovať deficity, dostať ich na únosnú mieru a obnoviť dôveru, stabilitu finančných sektorov. No fajn, my si to tu povieme, my si určite navzájem rozumieme. Ale politik to má byť schopný, teraz skáčem, vieš, od sociologičky k političke, v tejto sekunde, ja sa ti zase vrátim. Ale politik potrebuje tvárov tvár občanovi a má povinnosť mu vysvetliť, prečo je to nevyhnutné. A ten občan sa pýta, no tak doteraz ste zadlžovali, tak prečo zrazu nie? Prečo nemôže ten deficit stúpať a stúpať? Ono sa to samozrejme dá vysvetliť na domácej peňaženke. Najprv si požičiame na byt, potom si požičiame na zariadenie bytu, potom si na leasing zoberieme auto, potom si požičiame na dovolenku a zrazu si požičiame na to, aby sme mali peniaze na splácanie tej poslednej požičky. A potom nám už nepožičia nik. V štáte platí úplne ten istý mechanizmus, ako draho a za koľko si požičiavame, až do hranice, ako to začalo v Grécku, keď už nebol ochotný žiaden segment trhov finančných požičiavať, ale nevyhnutná bola prosba požičať si od ostatných krajín štátov Európskej únie. Nerada to hovorím, nepomohlo, to my už všetci veľmi dobre vieme, pretože musí nasledovať krok 2. A to je krok redefinície hĺbkových reforiem v jednotlivých krajinách. Čo sa pod tým má skrývať? Martin by to nazval spravodlivý sociálny štát alebo spravodlivý štát verejných a sociálnych služieb. Na tomto sa určite zhodneme. Len sa skúsme zhodnúť aj na tom, čo sa pod ním skrýva a ako má byť naplňaný. Sme v deficite, sme v dlhoch, konsolidujeme verejné financie, šetríme, škrtíme výdavky a zároveň máme naplňať kritéria a chceme naplňať kritéria dôstojného života a naplňania ľudských práv. Ako toto realizovať? Slovenská vláda sa rozhodla naplňať tento koncept tak, že popri konsolidácii verejných financií, ktorú rozdelila na 3 roky, v prvom roku zniženie z pôvodných 8% deficitu HDP o 2,5%, v ďalšom roku ďalšie 2,5%, aby sme v tom treťom boli pod 3% HDP. A zároveň sme sústredili verejné prostriedky na 5 priorit, kde neprichádza žiadnym škrtom, žiadnym obmedzeniam, naopak, na ktoré je sústredená všetká pozornosť ako na priority vlády. Tá prvá priorita je priorita zamestnanosti a tvorby nových pracovných miest. To je celý reformný balík. Na naštartovanie zamestnanosti a chceme ekonomiky, základná kategória spoločná je jedno slovo. Dôvera. Dôvera v inštitúcie štátu,
súkromný sektor, v justíciu a tak ďalej. Teda obnova právneho štátu, vymáhateľnosti práva, dôvera v súdnictvo, pevné piliere justície, vrátane generálnej prokuratúry a najmä a tvrdé antikorupčné opatrenia. The Economist nedávno okrem iných analýz konštatoval, že kým do roku 89 a tesne po ňom zároveň najväčším ohrozením tzv. Krajín východného bloku bol deficit demokracie, tak dnes najväčším ohrozením je neuveriteľná enormná miera korupcie. Vážnym ohrozením demokracie a stability bývalého východného bloku. Nie je preto prekvapením, že prvé opatrenia a rozhodnutia bol antikorupčný program, ktorý európske inštitúcie hodnotia ako nadštandardný v rámci krajín EÚ. Nebudem do detailov v diskusii, rada poviem, čo to všetko v sebe obnáša. A prináša to už prvé výsledky. Máme naozaj cieľ sa v tom meraní a v tom rebríčku dostať na také popredné miesta, nie vo výške korupcie, kde sme dnes, ale naopak v jej znižovaní a znížení. Spolu s tým transparentnosť. Stačí, keď môžem previesť, nemáte pri sebe stroj na iPad a otvorím ktorúkoľvek zmluvu, nech sa páči, ja vám ju vyhľadám. Zároveň s vyhľadaním všetkých tendrov, sietí, kto, kedy, za koľko, za akých podmienok, všetko dostupné a nielen to, neplatia nové zmluvy, pokiaľ nie sú zverejnené v centrálnom registri. A teda nevznesie niekto námietku. Reformujeme súdnictvo, otvárame ho verejnej kontrole, meníme systém volieb sudcov do súdnych rád, meníme zákony o súdnej rade, o generálnej prokuratúre a čo je dôležité, meníme trestný poriadok, kde verejný činiteľ, ak zneužije svoju právomoc, bez toho, aby sme dokazovali úmysel, bude to trestný čin. Rovnako ako pre čierne stavby a podobne. Potrebujeme vrátiť dôveru občana v to, že ten verejný činiteľ je na tom rovnako ako on a že nie je osobou pod ochranou. Ani mužom pod ochranou, ani ženou, jednoducho rovnaký meter. A vrátiť dôveru v to, že to naozaj bude fungovať. Potrebujeme k tomu meniť celú legislatívu. Možno na mieste otázka, prečo po toľkých rokoch. Moja odpoveď je, neviem, ale táto vláda to robí. Do tohto balíka samozrejme patrí zmena podmienok pre investície a investorov. Je nepriateľné, aby boli podporované investície tam, kde máme regióny na to jednoducho lepšie, použijem slovo kvalitnejšie, dobre, ako je Bratislava či západoslovenský región. A naopak neplynuli tam, kde máme vysokú mieru nezamestnanosti. Zmenili sme kritériá veľmi jednoznačne. Toto, čo sme boli svedkami v minulosti, že zo 8 veľkých investícií 7 zostalo v najrozvinutejšom regióne Slovenska, sa už nemôže zopakovať. Zvyšuje to dôveru zahraničných investorov a máme také prvé lastovičky. Naštartovali sme konečne, a to som si trochu vydýchla prvýkrát, od januára trend, ktorý už zaznamenávame ako trend,
že nám síc málo, ale začala stúpať zamestnanosť. A to málo je dvakrát rýchlejšie, dynamickejšie ako v priemere krajín EÚ. Je to stále malé číslo, ale je to naštartované. Nevieme si poradiť stále, iba máme zastabilizovanú nezamestnanosť. Stále sa nám nedarí dostávať ľudí z dlhodobej nezamestnanosti na trh práce, ale spustili sme do prípravného procesu vyše 10 národných projektov zamestnanosti, ktoré sú špeciálne určené práve pre dlhodobo nezamestnaných v daných regiónoch, pretože je zrejmé, že štandardnými postupmi umiestnenia na trhu práce úspešní nebudú oni ani vláda. To je taký ten prvý veľký balík, o ktorom by som mohla hovoriť oveľa, oveľa dlhšie. Ďalšia priorita a boľačka Slovenskej republiky je kvalita vzdelávania, školstvo, veda, výskum, inovácie. Máme stále len 13% vysokoškolsky vzdelanej populácie. Napriek tomu, že sme v tých ostatných rokoch, minulých po roku 89, sústredili pozornosť na rýchlu extenziu, kvantitu pribúdania vysokých škôl, univerzít a teda absolventov z vysokých škôl, v živote sa nám všetko vráti ako bumerang. My sme dosiahli to číslo 13%, ale kvalita, hovoríme medzi priateľmi, chlapi, není dobré. Vážny problém. Nielen, že žiadna z univerzít zo Slovenskej republiky sa nenachádza v tej hornej 500 hodnotených univerzít, ale už sa nám to prejavuje samozrejme v tom najsilnejšom kritériu, a to je umiestnenie absolventov univerzít na trhu práce. Preto reforma vysokého školstva, nový systém akreditácie, akreditačná komisia, ktorá bude zložená z dvoch komôr, hornej, zahraniční experti, dolnej, domáce osobnosti, s novými kritériami, fakulty hodnotené ako celok a tak ďalej, množstvo zmien, pretože nie je normálne, aby akreditácia sa podobala skôr na byrokraciu ako hodnotenie. To boli tóny papiera a nie skutočné hodnotenie kvality univerzít. Nestačí však, začať treba kdesi od tých našich 5-ročných drobcov a ich motiváciou a vzťahom k vzdelaniu a v rodine, taká tá veta, nie lepšej investície ako investície pre vaše dieťa, ak mu umožníte výbornú školu a výborné vzdelanie. Na to treba koľko hodnotárať? 60 rokov minus 20, ešte 40. Postupne zmena hodnotových systémov. A k tomu pochopiteľne zmena prístupu a reforma obsahová od základných škôl cez stredné školy. Spustili sme pilot na 300 základných školách na interaktívne vzdelávanie úplne s novými obsahmi. Mala som možnosť za čestými piatakmi byť na výuke, preberali práve hustotu interaktívne na tabuliach, počítačoch, oni to za 15 minút vedeli. To bolo úžasné. Bola námietka, a čo učebnice, klasika. Sú predmety, kde budeme klasici, čítanie literatúry a tak ďalej. Ale sú predmety, kde jednoducho tí deti cez názorný obraz, čo to je seizmická porucha a prečo tsunami, a čo tsunami v Japonsku spôsobilo a ako a z čoho vzniklo, tie deti si fakt pamätali za tých 10-15 minút.
a poučali, to bol krásny zážitok, tú učiteľku, ktorá nevedela dobre ten slovné ešte ovládať, lebo ona bola na školení. Tak taký malý vybehol zo zadu, pani učiteľka to takto opravoval. Máme v pláne po tomto pilote máme prvých 5 predmetov na tejto báze spracovaných a máme v pláne prejsť na tento spôsob výuky širokospektrálne, čo rieši zastaralé knižky, lebo toto doplňate permanentne, rozširujete a množstvo ďalších problémov. Nehovoriac o tom, že je to neporovnateľne lacnejšie. Samozrejme to nerieši problém priepasti medzi potrebami trhu práce z hľadiska vzdelania a obsahu vzdelania, ktoré poskytujú hlavne stredné školy. Tu sa spúšťa reforma a projekt spolupráce zamestnávateľ a škola, kde odborná prax ako časť výuky bude realizovaná priamo u zamestnávateľa, priamo vo firme, v ich laboratóriách, aby tie nové technológie a všetko to, čo tie nové, skutočne nové inovácie potrebujú, tí študenti mali k dispozícii a nemusela to každá škola zariadovať separé pre seba a najmä zastarala. Priorita štvrtá, zdravotníctvo. A to tu nechcem byť dva dní. Tak rozmýšľam, na čo upozorním. Zdravie nie je tovar, zdravie je základná hodnota a dostupnosť starostlivosti pre každého klienta je asi neodškriepiteľná úloha. Zároveň však bez prevencie to nepôjde. Teda dôraz na preventívne programy, ktoré sa budú premietať do bonusového systému v zdravotnom poistení. Inými slovami, ak sa staráte o svoju prevenciu, ak máte tú možnosť a šancu byť zdravší, tak bude bonus v podobe neskôr buď nižších platieb, alebo rehabilitácií, alebo podľa toho, čo ten klient uprednostní. Znamená to tvorbu virtuálnych individuálnych účtov, virtuálnych podotýkam, lebo zdravotníctvo je výsostne solidárna sféra. Ale aby sme vedeli urobiť bonusy, tak je to potrebné, spúšťame k tomu program e-health, aby teda bol kompletný obraz o životnej, zdravotnej dráhe toho, ktorého klienta. K tomu zásadne meníme tzv. Minimálnu vložkovú sieť a pripravujeme zmenu platieb na základe diagnózy. Zároveň k tomu už máme v parlamente základné zmeny v liekovej politike. Len za minulý rok občania vrátili do lekárni na Slovensku 97 tón liekov. A to nehovorím tie, ktoré neboli vrátiť, ale skončili možno niekde v kontajneroch. Meníme platby za lieky na druhú najlacnejšiu cenu v rámci Európy a mnoho ďalších opatrení cez kategorizačné komisie, zverejnenie všetkých zmluv, zverejnenie všetkých objednávok, zároveň kategorizačná komisia, zverejnenie celého zosieťovania, prepojenia nesmie byť v žiadnom sebemenšom konflikte záujmov. Dokonca lekári musia informovať o pozvaniach, od koho, od ktorej firmy, na akú konferenciu a podobne. Nepresadzuje sa to ľahko, ale je to jediný spôsob, aby sme neopakovali situácie, ja som dnes ten príklad hovorila, že v nemenovanej, teda prešovskej nemocnici za kosenie trávy sa platilo niečo cez 650 000 eur.
Emily. A takto by som mohla pokračovať v tých platbách. Inými slovami, ten prvý krok je opäť transparentnosť, zaplátanie dier, ktorými unikajú finančné zdroje nezmyselným spôsobom a spravodlivá dostupná zdravotná starostlivosť. Do tohto sa púšťali viacerí ministri. Ja viem, čo ste vy tu zažívali s platmi lekárov. Ďakujeme vám veľmi pekne. Už to vyviezli na Slovensko. Mohli by ste vyvážať iné. Rokovala som so zástupcami. To nie je o tom, že by niekto nemal záujem spravodlivo ohodnotiť profesionalitu, ale prvý krok, ktorý urobila slovenská vláda, bolo zníženie platov celej štátnej a verejnej správy o 10%. V budúcom roku zmrazujeme. A v tejto situácii si prísť vypýtať 1,5 až 2-násobok. Vyzvala som pánov lekárov, aby to povedali do očí tým pacientom. Hovorím tým, nehodnotím kvalitu práce, ale celkovú situáciu. No, a to posledné, ale nie z hľadiska dôležitosti, s čím asi máme najväčší problém, a to nazvem v takom balíku, demokracia, politická kultúra, kultúrnosť, slušnosť, otvorenosť, spolupráca, jednoducho to, ako sa správame. A nemyslím si, že používanie silných slov je znakom silného premiéra. Naopak, o sile premiéra majú hovoriť skutky a občanov by sme tým mali čo najmenej obťažovať. Nie veľmi sa nám to v Slovenskej republike tiež darí, ale je to záväzok a pokúsime sa ho naplniť. Ja v žiadnom prípade silácké reči, bombastiku, obviňovania v politike používať nebudem, pretože to považujem za nevychovanosť, pretože to považujem za nedôstojné a navyše to nepomáha ale vôbec, vôbec nikomu, iba dotyčnému politikovi, ktorý vykrikuje. Aj to na chvíľu. Takže tak krok za krokom. Na záver. My som sa rozprávala s pánom premiérom Nečasom. My si naozaj tú situáciu samozrejme nielen sledujeme, ale čo je použiteľné, inšpiratívne sa snažíme použiť. Neopakovať zbytočné chyby. Doma totiž človek nikdy nie je prorokom, to naozaj platí. My doma, príklad za všetky, sme pod palbou kritiky za nový zákon o generálnej prokuratúre. V Českej republike som dostala spätnú väzbu o inšpiratívnosti tohto zákona pre zmeny aj v rámci generálnej prokuratúry v Českej republike. A takto by som to mohla povedať i naopak. Opäť sme v štádii reforiem a politici sa už pomaly boja toto slovo aj vysloviť, pretože už je tých reforiem trošku veľa na meter štvorcový. A možno to ale bude tým, že žiadna nebola dovedená poriadne do konca. Že ten politik vždy uhne. Lebo má štvoročnú životnosť. A začne sa blížiť čas volieb a on uhne. Pozrieme sa na situáciu v Grécku, celonárodný štrajk a protest. Prezident Sarkozy vymenil celý kabinet.
parlamentu vyslovoval nedůvěru vládě. Plné náměstia v Ríme, v Paríži. Já jsem mala denně na návštěve několik odborárov, museli zostať vonku, bylo jich veľa. Nezmestili by se na úrad vlády, jinak by som ich pozvala. Neteší ma nespokojnosť občanov, ale dnes nie je, bohužiaľ, iná voľba, len to ustáť a pokračovať v zodpovednej politike, pokiaľ nechceme použiť vetu ako moja priateľka, kolegyňa, premiérka Chorvátska, ktorá keď preberala vládu, nemala na výplatu dôchodkov. Tak toto by sme nemali nikdy dopustiť. Ja vám želám zaujímavé štúdium, podnetných pedagogov, pedagogom podnetných študentov a nám všetkým dobré riešenia, na ktoré potrebujeme spojiť všetky mozgy, ktoré k dispozícii máme a všetkých ľudí s dobrým srdcom. Ďakujem veľmi pekne. Velice děkuji paní premiérce. Těch témat bylo tolik, že samozřejmě do těch zbývajících asi 25 minut, které máme k dispozici, se budeme bohužel moci dotknout jenom několika z nich. Mnoho z těch témat bylo skutečně na diskusi, přičemž většina z nich se týkala veřejných politik, které nová vláda na Slovensku začíná realizovat. Poněvadž veřejná sociální politika je platforma, která nás tady na fakultě zajímá a kterou spolu se studenty a kolegy rozvíjíme, tak já si dovolím první otázku a pak hned dám otázky, možnost otázat se lidem z pléna. Já jsem si vytiskl programové prohlášení vlády Slovenské republiky z loňského roku a tam na straně 7 je taková stručná věta, že vládě půjde o zvyšování kvality služeb pro lidi při současném snižování podílu veřejných výdajů na hrubý domácí produkt. Mně to přijde tak trochu jako kvadratura kruhu s ohledem na ty obrovské veřejné úlohy, které před Slovenskem, ale nejenom před Slovenskem, podobně jsme na tom v České republice a samozřejmě i v jiných zemích stojí. Když uvedu příklad z České republiky, tak teď se pozitivně ukázalo, že dopravní infrastruktura, silnice potřebují miliardové dotace jenom proto, aby se zalepily ty největší díry. Máme stejně jako u vás velké problémy s tím, že fakticky klesají náklady na vzdělávání, přestože všechny vlády se zaklínaly podporou právě vzdělávání a cestou ke vzdělanostní společnosti a tak dále a tak podobně. Takže je to úžasné to, co tady jsme slyšeli o tom, jak lze a rozhodně lze šetřit na mnoha místech, zejména tam, kde ta hydra korupce prorostla do veřejné správy a do politiky, ale bude vám to všechno stačit při snižování veřejných výdajů k tomu, abyste zvyšovali kvalitu života obyvatel Slovenska? Tato otázka by byla na místě v čase konjunktury. A opakujem, jsme v kríze. Ani moja vláda, ani tá vaša súčasná tú krízu nespôsobila. A ja s pôžitkom poukážem na prstom na vinníkov toho stavu, ktorí nesú zodpovednosť, že dohnali krajiny do takýchto finančných problémov svojou nezodpovednou politikou. U nás zdravotníctvo 200 miliónov eur dlh, samosprávy 550 miliónov eur dlh. A takto, kde siahnem, tak siahnem dlh, dlh, dlh,
šialené. Šialené. A to nehovorím o tom, že podaktoré tie dlhy ešte boli skryté, kamuflované, v zdravotníctve najmä. To, čo vieme zabezpečiť a slúbiť, je prestaneme šikanovať občana tými tzv. Verejnými službami. Keď chce sa dnes stať niekto živnostník alebo si založiť, nedaj Bože, SRO, tak buď to po mesiaci vzdá, alebo keď má taký talianský naturel, tak niektorého úradníka fyzicky zbije. To kvantum, toho, čo všetko ten človek má doniesť, to je iba botná, to je čistý marfy. Ja som si dala tú prácu, že som si niektoré príklady vybrala a potom kladete takú jednoduchú otázku za ministrovi. Pán minister, máme na webe online všetky informácie sociálnej poisťovne? Máme online všetky informácie o neplatičoch? Áno, máme. Tak na čo to od toho žiadateľa pýtate? Keď je to jedno ťuknutie na obrazovku? Tá informatizácia má viesť k odbyrokratizovaniu štátnej a verejnej správy. Úradníci sa majú tendenciu prirodzene brániť, lebo im berieme prácu. Lebo zrazu na tú žiadosť bude stačiť jeden elektronický formulár a ďalšie si nájde úradník všetko online. A toto začína byť postupne na Slovensku pravdou. K júnu všetky rezorty budú mať z veľkej miery odbyrokratizovaný systém žiadosti a požiadaní. Samozrejme, že postupnosťou takýchto krokov my 30% zamestnancov štátnej a verejnej správy nebudeme potrebovať. No a som pri téme nezamestnaný, že? Ale toto je fakt. Cieľ pre občana je, aby si veci vybavoval jednoducho, rýchlo, bez nervov a bez šikanov. Rovnaké platí pre podnikateľské prostredie. Máme to už na vláde, 72-bodový program zjednodušenia podnikateľského prostredia, opäť to nazvem jedným slovom odbyrokratizovanie. To je to, kde budeme šetriť. A dovolím si povedať, že týmto tie služby budú kvalitnejšie. A čo sa týka verejnej infraštruktúry, ktorú si spomenul, no to je záležitosť však decentralizácia, druhá, tretia trieda cesty, to je to zodpovednosť u nás vyšších územných celkov a tak ďalej, nevyhováram sa. V rámci fiškálnej decentralizácie samosprávy VUC majú svoje príjmy, oni boli znížené, áno, v rámci krízy z dôvodu poklesu daní z príjmov fyzických osôb, ale už tento rok to bude o vyše 20% viac. A zabudla som spomenúť, že práve na takúto verejnú infraštruktúru vrátane diaľnic Slovenská republika ide vynaložiť viac prostriedkov, ako k tomu bolo v čase konjunktúry. Děkuji. Takže je čas na otázky z pléna. Poprosil bych studentku, která si vzala na starost, prosím o velmi krátké otázky, nikoli výklady, ano? Prosím tady, mladý muž první. A prosím, představte se, to bude ta slušná kultura politická tady v této diskusi. Děkuji. Dobrý den, paní premiérko, moje jméno je Staník Michal, studuji právnickou fakultu tady u nás v Praze a zároveň jsem tedy v současné době asistentem náměstka ministra spravedlnosti pro sekci justiční. Oprávněnost mého dotazu, který vám položím, je z titulu toho, že jsme na akademické půdě. Budu vycházet z mojí návštěvy na ministerstvu spravedlnosti 3. a 4. března, kdy jste nám představili, respektive vaše státní tajemnička, paní Kolíková a paní ministryně, vaši reformu
justice, kterou byste tady představovala. Musím vám pochválit podle své práci. Máme se od vás co učit. Ale na jednáních, u kterých jsem se účastnil, bylo velmi často skloňováno slovo mafie. Musíme odříznout tu mafii. Proč to děláme? Protože mafie už nám nemůže dále do toho zasahovat. Nemůže se nám stávat, aby justiční čekatelé byli synové soudců nebo synové vlivných podnikatelů. Já bych se chtěl tedy zeptat, protože na těch jednáních se člověk samozřejmě nemůže zeptat, kým myslíme tu mafii, tak kdo ta mafie na Slovensku konkrétně je? Protože v Čechách víme, justiční mafii máme bývalého předsedu ministra pana Němce, nebo bývalější státní asistenta. Ale mě jako studenta, ne jako asistenta, by teď zajímalo, jestli mi můžete odpovědět, kdo je na Slovensku tu mafii. A pokud ne, tak abych se neptal zdarma, tak třeba aspoň, kdo vyhraje v páté doby. O mafii tej reálnej sa dočítate na internete. Ja ani všetky tie mená tých rodín, títo Ľubka Lesná mi bude šepkať moja poradkyňa, od Papajovcov, Sikorovcov a neviem akých ovcov, vážne ich veľa, tým nezľahčujem, je to smutný príbeh. Oni, aj teraz bola posledná akcia, veľmi veľká, zatýkanie, väčšinou to býva dlhodobý proces, lebo nechcú sa chytať malé ryby, ale centrály. Funguje vydieranie, je pod drobnohľadom, najnovšie vyšetrovací spis voči daňovej mafii, aj na colnici a mohla by som, naozaj to by bol veľmi dlhý zoznam, čiže nie je to o tom, že vás nechcem informovať, ale mnohé tie informácie už máme normálne zverejnené a môžete sa s nimi zoznámiť. To, čo prebieha vyšetrovanie, to asi pochopíte, že menovať nebudem. A smiem aj na ten hokej, aj keď som na tú prvú odpoveď. Samozrejme. Ja budu držať palce, ale neřeknu komu. No ja som bola zatiaľ na všetkých zápasoch slovenskej reprezentácie, dodnes chrypím. Hrozne náročné nahlasivky. Všetci sme boli nešťastní a na akademickej pôde som slobodný človek, tak vyhlasujem, že v zápase s Rusmi mali rozhodcovia dostať nielen mrkvu, ale aj. Oni nám naozaj ublížili, to bol vrchol. No, prežívam to, držím im palce, chlapci hrajú ako o život, sú pod strašným tlakom, viete si to predstaviť. A mne ako štatistikovi, Martin, čo narobím s tým vzdelaním? No, pri všetkých majstrovstvách, kde sa hralo, tá krajina neúspela. Prosím vás, musíme ísť hrať na budúci rok, niekde inde, aby sme vyhrali. Ale držím palce aj českému týmu, zajtra spolu hráme. Mám zakázané predpovedať zápasy, lebo všetky tri slovenské som uhádla. Doterajšie. Tak nepredpovedám. Ďakujem, prosím, další. Mária Holubová, Fakulta mezinárodního diplomacie Bratislava. Já jsem se chtěla spýtat, či vláda uvažuje perspektivně na práci na novom programu jednotné prezentace Slovenské republiky v zahraničí. Tuto otázku dostávám v pravidelných intervaloch. Pán minister hospodárstva predložil koncept takéto jednotnej prezentácie. Tam sa menila trošku kompetencia medzi ministerstvom zahraničných vecí a ministerstvom hospodárstva. Je dohoda a zhoda jednotnej koncepcie viac pod kuratelou, ak to tak môžem nazvať,
obsahovým zameraním a zadaním ministerstva zahraničných věcí. Ale je to v spolupráci s ministerstvem hospodářstva. Prosím. Děkuji. Tady prosím další. Dobrý deň, pani premiérka, Matej Michlík. Ja tu študujem momentálne filozofickú fakultu, ale budem sa snažiť byť veľmi stručný, takže... Cicerovi zaspali na jednej prednáške. Možno to odľahčím, či vám pán Gašparovič veľmi neublížil po tom hokeji poslednom, ako sa to rozoberalo v médiách. A druhá otázka je, ako pán Potuček naznačil, tak výdavky na štúdium na vzdelávanie klesajú a kedy sa dočkáme toho, že budú vyššie ako počas konjunktúry na Slovensku. A tá tretia, či plánujete nejako zapojiť rómsku menšinu, pretože ona je vlastne diskvalifikovaná už od základných škôl, segregovaná, majú vlastné triedy, aj keď by sa to nemalo diať. Ďakujem. A môžem ja za to, že mi dávajú také otázky, kde musím byť tu dlho? Môžete byť stručná. Ďakujem. No výkonná. Pán Gašparovič po zápase. Myslím, že nikto ma nebude podozrievať z toho, že nemám zmysel pre humor. Ale to, čo odznelo, nebolo vtipné. Ako ženy sa ma to dotklo, ako premiérka to nebudem komentovať. Druhá otázka. A HDP? Á, vzdelávanie. Takto. Veda, výskum, vzdelanie je odrazovým mostík. Je základ úspechu spoločnosti. O tom nie je pochybu. Slovenská republika ešte za druhej Dzurindovej vlády v roku 2005 ako jediná si presadila samostatný operačný program z Európskych fondov na vedu a výskum. Ako jediná. V hodnote 1 400 000 000 eur. Dostali sme tieto finančné zdroje ako k dispozícii na vypisovanie víziev. Sme v druhej polovici čerpania. Reálne slovenská veda a výskum vyčerpali 10%. Sú tam dva problémy, prečo. Prvý, tie výzvy, no ja to poviem názorne. Jeden projekt, výška 39,5 cm, ja som si to odmerala, vyše 3000 strán, byrokratická hlúposť, ktorú ani nikto nie je už schopný posúdiť, ani doplniť, ani vyhodnotiť. To nemohlo byť úspešné. A na drobné projekty, takže všetci sa v podstate už zásobili tými drobnými vecami, ako počítačmi, malými labákmi a podobne. No len nie na veľké projekty, takže to je prvý pohľad. Zmenili sme systém výziev. A to na vytvorenie národných centier excelentnosti a výskumu. A zároveň zadefinovali tri také vecné priority, na ktoré by mali byť uprednostnené a umožnené čerpanie eurofondov. Malo by to pomôcť. A ten druhý problém je, nie je mojou úlohou hodnotiť vedu a výskum Slovenskej republike, ale môžem konštatovať, že v 7. rámcovom programe, kde bolo množstvo peňazí v rámci medzinárodnej súťaže, Slovenská republika neúspela vôbec. Preto hovorím, že nie len peniaze sú problém. Možno návrat výskumu na univerzity, alebo aspoň väčšie prepojenie akadémie vied a univerzit, ten postup formovania centier excelentnosti, viac medzinárodných tímov je tou cestou, kde v veľkej konkurencii vo vede a výskume budeme môcť zarezonovať a uspieť.
O to viac ma tešilo, keď ja viem, že to bolo 2500 výskumníkov, ale časť z nich boli i slovenských, ktorí dostali tú Nobelovú cenu. A som veľmi pyšná. A urobíme maximum preto, aby sme mohli byť hrdí na výsledky vedy a výskumu, ale aj naša veda a výskum sa musí tak trošku zobudiť. Tá súťaž je veľká. No a Romovia, sú segregované osady a obce, kde do škôl chodia už len rómske deti, ale nie preto, že by tie školy boli vytvorené ako segregované, ale preto, že tam žiadne biele deti, v úvodzovkách biele, prosím, nie sú. Rodičia tých pár, ktorí malé deti má, sa rozhodujú a dávajú tie deti rodičia do iných škôl. To je jeden dôvod, prečo to vzniká. Ale ten problém, viem, teraz má aj Maďarská republika stratégiu vytvára na zaraďovanie Rómov, viac ich zapojenie. My máme koncepciu, na ktorej ja tvrdím, netreba nič zásadné meniť, len treba konečne realizovať, lebo mám pocit, že pravidelných intervalov vytvárame stratégie a koncepcie a tie zostávajú na zelenom stole. Takže to, čo chýba, sú od koncepcií k reálnym politikám. Absentujú silné reálne politiky. Skrátke, ideme opäť meniť systém dávok v hmotnej núdzi, budú adresné a za aktiváciu. Opäť ideme zameriavať celú dotačnú politiku a politiku dávok cez pravidelnú návštevu školy, výsledky v škole a tak ďalej. To sú tie centrálne nástroje. No a k tomu, i tu sme ako jediná krajina dostali eurofondy. 200 miliónov eur práve na inkluzívu pre rómske komunity. Nemáme ich vyčerpané. A znovu by som povedala zhruba tie isté problémy. Teraz budú vypísané nové výzvy a ja pevne verím, že pribudnú tie tzv. Dobré skúsenosti, tie good practices, špeciálnych projektov, špeciálnu komunitu v tom istom čase, v tom istom priestore a na všetky generácie. Poslední otázka z pléna, pán, prosím, pán. Ďakujem, je mi ľúto, že nemáme viac času, to je veľmi široké. Rómska téma, pán. Dobrý deň, volám sa Matej Hofa, ja som študentom právnickej fakulty. Tu sú sami Slováci. Dajme hlasovať. Študujem právo rovnako ako kolega Martin, ktorý vám dal prvú otázku. Ak dovolíte, pani premiérka, mňa by zaujímalo, že čo bolo vás hlavným motivom, že ste sa vôbec rozhodli v politike pôsobiť? A druhá otázka, ak dovolíte, že či vy osobne považujete stranu Smer sociálna demokracia za prekážku rozvoja Slovenskej republiky. Ďakujem. Vstúpila som do politiky v novembri 89, presnejšie nejaký čas predtým. Svojím rozhodnutím a otvoreným listom za prepustenie Bratislavskej peťky a podobne, teda pred rokom 89. Od prvých krokov ako hovorkyňa VPN až cez zásadné rozhodnutie sa v apríli roku páne 1990, či vstúpiť do kooptovaného parlamentu, alebo na nejaké ministerské kreslo, alebo sa ísť dovzdelať. Som sa šla do Oxfordu dovzdelať. Môj nebohý manžel, Stano Radič, humorista, išiel do toho kooptovaného parlamentu a v júni pred voľbami povedal známu vetu, prebehla médiami, keď sa opýtali, či nechce pokračovať v politike a po prvých slobodných voľbách v parlamente, odpovedal nie. V parlamente je príliš veľká konkurencia, je tam veľa humoristov, nejaká Švorcovina, zanikáme. A vrátil sa k svojmu remeslu. Každý máme nejak také predstavy,
čo má pre nás zmysel, čo nás robí plnohodnotnými a osožnými a nebudem zastierať a šťastnými. A pre mňa to bolo potom do vzdelaní sa v Oxforde, naozaj tá akademická dráha. Množstvo skvelých priateľov, vrátane Martina a mnohých ďalších, to je, keď máte to šťastie na skvelých spolupracovníkov, keď sa vám darí v projektoch, keď máte pozvania na Yale, Harvard a neviem kam všade, tak sa vôbec nezamýšľate na to, že máte niečo takéto opúšťať. Skvelý partner sa predsa neopúšťa, ale robí sa maximum preto, aby ste si ho udržali, aby neopustil on vás. Tie ponuky do politiky, tá koketéria bola stále, tak som robila poradkynu Miklošovi, Magvašimu a mnohým ďalším ministrom v rôznych obdobiach. Magvaši bol za SDR, minister práce. Potom prišla prvá ponuka na post ministerky práce v roku 2002, ale ja som mala pred sebou takúto metu význam ten Mount Everest na akademickej pôde a sa mi zdalo také nevhodné, že 200 metrov pod dosiahnutím vrcholu, aj keď nebola búrka, to vzdať. Tak som sa rozhodla pokračovať. No a druhýkrát prišla ponuka v roku 2005 a nebudem zastierať. To bola veľká zmena, ktorá sa mi stala v súkromnom živote a urobila ma veľmi nešťastnou a smutnou a demotivovanou a hľadala som priestor, čo si do toho prázdneho srdca mám vložiť. A prišiel ten priestor možnosti urobiť niečo zmysluplné v rezorte práce, sociálnych vecí a rodiny. Tak som tú výzvu prijala. A to už potom šlo tak mimo mňa, lebo ako je to s tým vdychnutím života sociálnemu javu? Naštartujete, ale už potom nad vami vládne, že? To ste sa učili, Turkej. A prišli voľby 2006, kandidátka je stále ako nestraník. Na treťom mieste výsledky volie preferenčné hlasy, zrazu prvé miesto. Aj keď sme tie voľby prehrali, v opozícii sa mi zdalo absolútne nevhodné sa tváriť, že som nezávislá poslankyňa v opozícii. A v novembri 2006 som vstúpila do SDK UDS, teda do strany, ktorá mi dala šancu a príležitosť. Toľko k prvej otázke. K druhej. Pokiaľ sa človek rozhoduje pre politickú stranu, mne to rozhodovanie trvalo vyše pol storočia. Politické panenstvo, keď máte stratiť, tak si to dievčatá seca kramensky rozmyslite. Tak sa rozhoduje dvomi spôsobmi asi v zásade. Ten prvý je hodnotovo a z tohto hľadiska pre mňa smer SD je nepriateľné. Alebo sa rozhoduje pragmaticky a ja sa pragmaticky v politike nerozhodujem, takže je pre mňa smer SD nepriateľné. Bohužel nemůžeme ohrožovat kvalitu vzdělání v České republice. Tady v této místnosti od 17.00 je běžná další výuka. Takže ještě než se s paní premiérkou rozloučíme, tak bych chtěla poděkovat Soně Baránkové, naší studence, která s touto ideou přišla, která nakonec také se velmi zasloužila za to, že byla takto zorganizována. A ještě než předáme paní premiérce malý dáreček, tak bych chtěl vyjádřit přání a prosbu, aby v té začaté diskusi bylo možno někdy v budoucnu na půdě Karlovy univerzity pokračovat. Děkuji vám. Přátelé, ak bude zájem a budete chcet chvíli počúvať, já velmi ráda mezi vás prídem a hlavně prídem počúvať na vás. Dobre? Ďakujem veľmi pekne.